Tak ako isto viete, najslavnejšími majiteľmi hradu Červený kameň boli príslušníci rodiny Pál. Tí sa preslávili nielen rôznymi vyznamenaniami vojenskými alebo funkciami, ale taktiež zrealizovali na hrade množstvo stavebných úprav, no a navyše na Červenokamenskom pánstve chovali kone. No a keďže naša prehliadka sa nesie v duchu šlachtických kratochvíľ, tak kone k ním patrili od nepamäti. Však si len tak zoberte turnaje, rôzne polovačky, hony, slávnostné ceremónie. Tam kone nikdy nesmeli chýbať. No a práve o koňoch bude aj táto scénka. Totižto kedysi jeden panovník zvolal: kráľovstvo za koňa. No a práve tu mladá dáma Augustína Palafiová, ako budete počuť, kľudne mohla zvolať: ženícha za koňa. Tak nech sa páči, pozerajte. Nie, nie a nie! Rob si, čo chceš, braček. Ja skrátka spievať nebudem. Augustína, máme už len posledných pár hodín, aby sme tu pieseň nacvičili. Ja nechcem spievať! Ja chcem toho koňa! Augustína, vieš, že na to otec nikdy nepristúpi. Nedovolí, aby si jazdila kvôli tomu tvojmu úrazu. Bojí sa o teba, tak to predsa pochop a buď rozumná. Rozumná? Čo to znamená? Ach tak, ja už viem. To predsa znamená, že budem slepo poslúchať všetko, čo mi rodina vrátane môjho bračeka aj nariadí. Že budem sedieť niekde v kúte a na najvyš tak vyspevovať v kostole. Augustína, vieš predsa, že všetky otcové plány sú pre tvoje dobro. Stane sa majiteľkou bohatých pánstiev. Zajtra sa príde predstaviť grof Tínsky, tvoj budúci ženík. Tak sa už uvedem. A poď konečne spievať. Ja nechcem pánstva, nechcem ženicha, ja chcem toho koňa! Všetci ste ma pekne oklamali, keď som so zlomenou nohou plakala kvôli Herkulovi a keď ho otecko musel nechať utratiť. Všetci ste mi hovorili: nepláč, až sa uzdravíš, kúpime ti nového. Uplynul rok a pozri, ako krásne chodím. No, krásne. A kúpil mi otecko toho koňa? Nekúpil. Tak dosť. Čas plynie a my neskúšame. Tu sa postav, ja ti udám tón a ty mazaj spievať. Augustína, varujem ťa. Posledný krát ťa žiadam. Spievaj. Ja chcem koňa. Takže ty si chceš silou mocou urobiť pred svojím nápadníkom hanbu. Akým nápadníkom? Mne sa nepáči, ja ho nechcem. Veď si ho nevidel. To nevadí, nepáči sa mi. A nepáči sa mi, že sa mám vydávať. Nechcem. Chcem sa znovu naučiť jazdiť rýchlejšie ako vietor a tiež skákať cez prekážky. A keď to budem vedieť ako predtým, tak sa prihlásim do Viedenskej jazdeckej školy. Čo? Ty si sa normálne zbláznila? Pane Bože, ty to vidíš. Viedenská jazdecká škola. Otec ťa zabije. A mňa tiež. No a čo? Ak nemám jazdiť, tak nech som radšej mŕtva. Aspoň sa nebudem musieť vydávať. Tak dosť. Budeš spievať? Nie! Dobre. Tak teda ja pôjdem za otcom a poviem mu... Tak to som zvedavá, čo? Že si podplatila šafára a aj napriek výslovnému zákazu si nechávaš tajnice toho titana. Divokého titana. Môjho titana. A odniesieš si to ty aj šafár. Rudolf, to neurobíš! Na moju dušu urobím. Ale no tak, bráček. A keď to nepôjde po zlom, tak to pôjde po dobrom. Áno, po dobrom. Takto som zvedavá, ako? Augustínka, keď budeš pekne spievať a zajtra budeš svojim nastaviteľom aspoň trošku milá, tak sa u otca za toho tvojho koňa prihovorí. Áno. Áno. A správaj sa už konečne ako šlachtičná. Pozri, Tínsky je bohatý. Je mladý a urastený. Jeho rod je slávny. A preslavil sa okrem iného aj chovom koní. Áno, naozaj? A neklameš? Neklamem, prisahám. A keď budeš zajtra k nemu aspoň trošku naklonená, tak ten kôň bude, povedzme, istota. Tak dobre, dobre. Rýchlo poďme spievať. Ty máš toľko rečí miesto toho, aby sme cvičili. Ale skôr ako pôjdeme spievať, tak mi odpovieš ešte na jednu moju otázku. Prečo sa ma tak snažíš prinútiť k výdaju? To nie je kvôli mne, ale pravdu! No, keď ťa presvedčím, tak mi otec aj zvýši aparát.
šikovným diplomatom, ale nie len to, navyše boli šikovným fyzioterapeutom. No a čo by ste povedali, keby sme sa išli my trošku zregenerovať? Pôjdeme teraz do jedálne a tam si zregenerujeme trošku svoje oči a žalúdky, pretože služobníctvo tam už istotne chystá nejaké dobroty na slávnostnú hostinu. Tak nech sa páči za mnou. Dobré pitie či jedlo patrilo ku každej šlachtickej kratochvíli. Tak to platí istotne i vo vašej modernej dobe. My sa teraz nachádzame v krásnej jedálni, ktorá bola miestom, kde sa stretávalo pánstvo, tu hodovalo, no a navyše urodzené dámy a páni odtiaľto nikdy nevychádzali s prázdnymi bruchami. No ale samozrejme, kto mal najväčšiu starosť pripraviť takéto dobroty, tak to bolo služobníctvo, ako vidíte tu. No a navyše jazyčky grófov boli častokrát vyberavé, takže sa služobníci a slúžky, taktiež i kuchári pri svojej práci stretli častokrát s množstvom kulinárskych orieškov, s ktorými si museli poradiť. No a tak to bolo i v tomto prípade, takže pekne počúvajte a pozerajte. Veľmi dobré. Ja som to vybrala. Počúvaj ma. Tie lyžice. Na ktorej strane majú byť? Na ľavej? Lebo na pravej? Víš čo, tak to vôbec nevím, ale teraz mi to je úplne jedno. Nečo si vyzeralo to. Kúkni to stejno. No, tak je celom dobré. A vy dve, čo tam zasa vystrávate? To preto, že ste tu nové. No a čo sme nové? Ale variť víme. Že, Maruška? Čo víme? Ale jak víme variť? Tak, že si milostivé pánstvo bude paprčolizovať, jak navaríme. Tak. Takže znova. To preto, že ste tu nové, je mojou povinnosťou vás zoznámiť so slabostkami grófa Morica Pálfiho. Počúvajme. Tu som zvedavá, kam som sa dostala teraz. No ale čím menej ma budete prerušovať, tým skôr budeme vybavené. Pán gróf Moric si zakladá na svojej rytierskej minulosti a rozhodol sa, že na dnešnej slávnosti budú jedlá podávané podľa receptúry, ktoré boli na hodovaní pri svadbe Jána Luxemburského a Elišky Přemyslovy. Špajerskí kuchári. Čo, jaký? Svadba sa konala na špajere, tak špajerský. Špajenský, lebo talianský pajš máme aj tak všetci rovnaký. Ja tu vypravám kuchyň. Nebudem strácať čas vysvetľovaním histórie. Prosto a jednoducho, na stole nesmú chýbať jedlá, ktoré symbolizujú plodnosť. A to sú vajíčka, sýrna kaša a sliepka. No jak tak na to kúkam, mne by sa nezdalo, že to je sliepka, podľa mňa to je skorej kohút. Ja som si keď neistá. A tiež krupičná kaša, sladená medom. No počkaj, však krupičnú kašu varím mojim harantom doma, tak jaká plodnosť? To preto, aby mala rodina detí, ako je zrniek v kaši. No tak to nám ešte chýba. to? A veď preto, lebo posilňuje libido. Čo? To je... Že nám to božie vydrží moja. Aj tak. A také niečo. Ďalej si pripravíte telacie knedlíky. Jaké? Sú to knedle z osekaného telacieho, žltkov a hrozienok, Nemám brko. okorenené zázvorom, korením, šafránom, obalené v bielej múke a osmažené na masle. To vyzerá, že sa dá celkom aj zežrať. No tak to... Čo myslíš? Myslíš, že... No, tak ďalej si budeme pripravovať pečené kury. Rúry? Kury! Rúra či trúba si skôr ty. No to mi dosť bude vyprávať. Je to sliepka plnená zverinou. To sliepky má pán Kaca a všetci do truby. No veď vás ten smiech prejde. Ďalej sa bude podávať mandlová baba. No ako to mi nič nehovorí. Poznám babu Princmetálovú, potom poznám babičku Boženy Nemcovej. Poznám aj ja. No vidíš, potom poznám ešte tú hnusnú starú babiznu, čo šupla toho Janka z tú Marinku do tej pece, ale mandlová mi teda nič nevypráva. Tak to sú krajičky bieleho chleba, v kaši utrúsených mandlí, medom a anízom, obalené v bielej múke a osmažené na oleji. Aké jednoduché. Prosté, neprosté, ale kerá hlava si to má všetko pamätať. Akože, podľa mňa, nestačil by milostivým guláš so šajscimi? No nestačí.
podanie, poradie pripravovaných receptov máte tu na stole. Ale to nie je všetko. Pán grof si žiada, že sa bude podávať i dobrá varmuža. Ktorého muža? To je ryba? Nie, moje nervy. To je kaša z bazového kvetu, varená v mlieku, zahustená bielou múkou, šafránom, hrebičkom. A to si ešte pásno myslíš, že ja nebodaj po bazový kvet budem ešte do lesov nekať, ne? Toho je to zasušeného v špajzi. Stačí pootvoriť iba oči. Pomáha to. No, to mi dobrá. A nakoniec sa bude servírovať semenečná polievka. Semenečná? Jaká? Je to polievka z hustého ovocného vína s rozotreným konopným semienkom. Ježiši Maria, však to je zakázané. No ja ešte nie, o tom sa ešte len uvažujem. No dosť bolo reči. Ide sa variť, lebo s vašou rýchlosťou to ani do rána nestihneme. Ale však ešte ste hovorili, že musíme ešte spraviť nejaké, ne? Tie musíme najskôr A do roboty. Poďme. Tak, drahí moji, žalúdky sme si síce nezaplnili, ale čo poviete? Aspoň tie oči sme si potešili. No ale my sa teraz už presunieme ďalej, pretože ďalej nás tiež čakajú zaujímaví ľudia. A slúžky necháme radšej pracovať, lebo ako vidíte, práci majú vyššie hlavy, no a najvyššia slávnostná večera sa už blíži. Takže nech sa páči. Pámeňa príslušného pánstva z rodiny Pálfiovcov. No a tu máme Františka Nádažďa. Títo traja hrdinovia sa vyznamenali práve v bojoch proti Turkom. No a teraz si vypočujte, v čom sa niesla pánska debata. Priatelia, spolubojovníci, aká to milá návšteva. Moje srdce zaplesalo vás opäť vidieť. Ako by to bolo včera, že ste tu objavili nepoznané Bohu bývalý svet. Posadte sa a buďte mojimi hostiami. Veď nech oslavím túto príležitosť, ktorá práve nastala, a to je rozmnoženie mojich majetkov. A tak pred majetkom. Preto som nechal naliať najlepšie víno z mojich rozsiahlých pivníc. Nech nám hovorí jazyk, pohľadí mysel a voľní aj hlasivky. Lebo ako hovorí klasik, Je len prácuje človek živý. Je mi veľkou cťou zúčastniť sa tejto oslavy. Konečne si môžeme zaspomínať na tie krásne časy, keď sme bojovali proti Turkom a keď sme viedli ešte ten úžasný voľnomyšlienkársky život. Kurtizány, ópium a renesančná hudba. No, odkedy som sa oženil, si o to neviem vychutnávať. No len to povedz rovno. Papučov, Ferenc, čo? Papučov. to sa nám bohužiaľ stáva. Ženy sú síce našou múzou, ale niekedy dokážu byť pre práve naše inšpirácie akousi... No len to povedz. Brzdou. Kameň v topánke. Ja ty to spomozá. No, vede. No sú to obyčajné. Ale no. Vidíme sa. Všetci vieme, ako to je. Ja som takisto napríklad po svadbe. Musel som sa vzdať všetkých tých svojich, ako by som to nazval, inšpiratívnych pobytov v krčme. Však vy rozumiete, páni. Ale začal som sa venovať serióznej vede. Histórii. Neverili by ste, aká je to úžasná veda. Teda história, tej sme si už viac než dosť žiaľ. Pamätáš, keď sme išli za tureckým sultánom, keď nás zajali a sme sa rozlúčili so životom. Samozrejme, že si na to pamätám, ako by som na takéto udalosti mohol zabudnúť, veď tam stále pred očami. Napríklad, keď sme... alebo o tom, keď sme, vieš, no pamätám si, samozrejme, že si pamätám. Očividne máte, priateľ, ale to bude asi dôvodom, prečo nás zajali. Ty si bol totiž to pripitý a ja som tu mal na Vinci krajšiu pannu Máriu, maloval Rafael a Leonardo da Vinci. Mali by sme si tie pamäte spísať, aby sme na to nezabudli. Veľmi múdro hovoríš, ja som takisto nechal pamäte svojich predkov spísať, aby moji potomkovia vedeli, kde sú ich korene. Aby vedeli, kde
čo, ako a kedy sa dialo. No, len sa vy nič nebojte, páni, ja som hneď po návrate si nechal svojej pamäte spísať a dokonca aj vytlačiť v ďalekom Bazileji. Už je to zo pár rokov a čoskoro to bude hotové, predstavte si, tá veda pokročila dnes. To je... Ešte, že žijeme takúto úžasnú dobu. Nášmi sa prepáč, ale ja som po návrate z našej misie začal venovať všetok svoj čas prestavbe hradu a obchodu. A voči ostatnému som bol bohužiaľ slepý. No vidíš, a ja som na teba myslel vodne v noci. Dokonca som ti výtlačok nechal aj osobne rezervovať. Čo skoro bude hotový, ako som povedal. No toto je úžasná doba. Žijeme v dobe, kedy ľudia majú také záľuby, objavujú, skúmajú a všetko to zapisujú. To je úžasné a aspoň sa generácie budú môcť presvedčiť o tom, ako sme žili. Páni, je to úžasná doba. Že testujeme, objavujeme, pozorujeme, bojujeme, mučíme, obnovujeme. Počuli ste už o doktorovi Jeseniovi? Ten pred celým národom otvoril človeka, aby sme videli, čo je jeho vnútri. Ale to som už videl na boisku veľakrát. Ale pozor, to nebolo na boisku. To bolo na verejnom priestranstve, verejná akcia. Otvoril človeka. No a čo také tam videl? Rečení. Čareváha boli vedľa? Čo ja viem, čo vedľa. Ešte, že má táto doba nás. Vzdelanci. Predstavte si, že by už otvorili sami pahovci, ktorí majú húbu namočenú stále v pive. No veď sa tí cirkevní preláti aj snažili doktorovi Jeseniovi zabrániť, aby verejnú pitvu vykonal. Robili všetko preto, aby mu to znemožnili. Tá rímska cirkev v poslednej dobe nejako nemá rada vzdelaných a objavných ľudí. Áno, ty si nedáš pokoj. Teba to revelánstvo neprešlo. Ty sa raz niekde preriekneš. Ale veď má pravdu. Nechaj, veď má pravdu. Človeku bola Bohom daná sloboda zmýšľania. A to len tí cirkevní hodnostári. To len ty si to nevedia uvedomiť. No, už má dvoch rebel. Ale len sa ty neboj, Mikuláš. Vôbec sa ty neboj. Poriadať rebelom iba cez deň. Potom v noci mávam desivé sny. Desivé sny? No povedz, to si je zaujímavo. Aké desivé sny? Neviem, nebudete sa mi smiať. Ale sme tvoji priatelia. Viete, mne sa v poslednej dobe neustále sníva, že stojím na nejakom veľkom priestranstve. Asi popravisku. Popravisku? A čo si blázon? A koho popravujú? Ježibabu? Chcete, že Ježibaby, ale oni popravujú mňa. Nielen mňa, ale som minimálne ďalší 20 ľudí. Ale nie je to sranda. Nie, naozaj, ale počúvaj. Máme si ten sen nechať vyložiť astrologom. Veď aj taký samotný cisár Rudolf. Ten by nespravil nič bez toho. Ten by ani z postele nestal, keby mu to neposvetil astrolog. No a ty by si Ferenc, nechal niekedy rešiť. Bude sa čudovať, Adolf, ale ja som si svojho času nechal. Sníval som jednej noci príšerný sen a veľmi živý sen o jednom kumpánovi, ktorého som zabil. Bol to taký úlisný podrazák. A čo na to ten astrolog? Ten astrolog? No, ten astrolog, ten jednu chvíľku niečo spisoval, potom 2 chvíľky zase niečo brblal, potom tam niečo splietal o nejakej konjunkcii Uránu a Venuše a... To dopadlo. No potom zase splietal niečo... Myslel som s tým kumpánom v krčme. Aha, s tým kumpánom. No, si o týždeň sa pobierať karty, odrazil ma, tak som ho zabil. A ako to potom dopadlo, ale s tebou, keď si zabil takéhoto človeka. Chytili ťa, súdili ťa, nebo ťa aj mučili. Ale budete sa čudovať. Aj ma chytili, aj ma súdili, ale nebudete veriť. Ten kumpán podrazil a oklamal takmer každého v meste. Mimochodom aj sudcu. Takže spravodlivosť bola vyrosená. Stačilo zaplatiť odškodné rodine, takisto podporiť cirkev. Opravil som napríklad oltár. Nemám tú kosť. Ale to musím dať spokoj. Viete čo, nás budeme minúte.
Pán, zajtra nás čaká malé prekvapenie. Pre pánov som nechal pripraviť stredovecké popoludnie. Dámy sa budú môcť osviežiť pri jazierku s rúžovými kvetmi, ale večer sa bude niesť znamenie kratochvíľa. Takže sa pripratá tanec, hudbu, potunných divadelníkov a dobré jedlo. A to jedlo budú pripravovať kuchári z Viedne. Z Viedne? To myslíš vážne? Mám jedného známeho a ten sa priamo zúčastnil podobnej hostiny na viedenskom dvore. Dodnes na to spomínam, rozprával mi úžasný príbeh. Vraj 3 hodiny sa dávil vrkom na prevete, aby mohol pokračovať v hostine, ale stálo to za to. Nás toľko nenapína Mikuláš, čo dobré! Vieš, nič neprezradím, to je to šéf kuchára. Ale my, páni, si pripíme na zajtrajšok. Nech nám utkvie v pamäti. Tak teda na tvoje majetky, Mikuláš. Nech sa rozprestajú. Mých priateľov prepáč, Ferenc. Na slobodného ducha. Áno, na zdravie veselej renesancii. No a keby sme sa mali riadiť slovami daných 3 pánov, že nie len pracuje človek živený, tak vás teraz pozývam do ďalšej miestnosti, kde sa presvedčíme, že je v skutku tomu tak. Takže nech sa páči. Cez túto hornú halu prechádzala každá oficiálna návšteva. Preto táto miestnosť musela byť priestranná a vhodne vyzdobená predmetmi, ktorými sa chceli hostitelia popíšiť. Alebo aspoň portrétmi slávnych predstaviteľov rodu. No ale navyše táto miestnosť slúžila aj ako akási čakáreň, pretože tu sa schádzalo pánstvo, ktoré sem prišlo na ples alebo oslavu, no a tu čakali na oficiálne prijatie, ako je prípad tejto dámy, ktorú tu vidíte. No a my sa teraz dozvieme trošku viac. Oh, good evening! Oh, I'm really glad to see some people finally going to a ball. There's ball at the castle. Well, I was traveling long hours. In fact, I'm a bit exhausted. And where's the ball? Are you coming to dance? No. No, what are you doing here? To dance, you know. This or this. To dance. Do you speak English? Yes, you do. And do you speak English? Not all of you. Chief priest na ball. Plus to dance. Pán schovat. Já cestovat dlhé hodiny, aby priest. Ples na ne. Počut hudbu nepočut. Tanečníka nemá. Šipové šaty dát. Aby účes pokazit. Nebo tanečníka. Já poslat. Moja husband to park a coach. Odparkovat koč. And he odparkovat himself. Sa to pub. Kočma. Nema tanečníka. Nebyt ples, nepočut music, musicians. Katastrofa! Disaster! Čorby, povedala čorby. Oh, lady, come here, please come here. Oh, please come here. So, are you coming for a ball to dance? Ball? Ball. Bal. Да. Я пришла на бал. Я послала своего супруга, чтобы припарковал нашу карету. А вместо этого припарковался в корчме. Корчма! The keyword! Корчма. Но где же бал? Где хозяин? Где гоститель? Граф Палфи, где он? To vy nebyt krov Palpy? Byť toto vlastne The Redstone Castle. Červený kamen hrad. Nebyt ples. Do you speak English? No. Where are you from? Od království.
Anglicko. Anglicko, Anglia. Я не понимаю по-английски. Я сам с Руска. Russia. Да, но не могу его найти. Новые шаты, платье. Шапки сам себе дала ушить. Новая чревка сам себе обула. Чревички. Shoes. Oh, another lady. You lady, come here. Come here. Personal place. Ples, áno, prišla som na ples. Ty sa koná, mali by sme ho spoločne pohľadať. No ale dámy, predstavte si, ja som poslala svojho manžela, odparkoval koč a on sa odparkoval akurát tak do krčmy. Krčma! Váš manžel odparkoval himself tu. Krčma. Môj tež! Váš muž zasiel v krčmie? I môj tak. No ale dole pod hradom je iba jedna krčma. Takže naši manželia tam pijú spolu a my? Nás ponechať náš fate, náš destiny, osud. Súd? Osud, fate. Pani Majete. Понимаю, да. Да. Хибит. Uhorka. No dovoľte, aká som vám ja uhorka? No. From Uhorsko za Uhorka. Uhorska, som z Uhorska. Well, I'm from England, z Anglicka. Polaca Elizabeth. Elizabeth. Alžbeta. Kráľovna Alžbeta. To ste vy, vaše veľkosťanstvo, kráľovna Alžbeta. No. I'm not the Queen, Her Majesty Elizabeth. I'm just Elizabeth, the Duchess of York. Nice to meet you, ladies. Ja som Katarína, som z Ruska. Katarína! The great carovna! To videli? Carovna? Jaká carovna? Ale niekde, že nie som carovna. Ja som Katarína Aleksandrovna. Veľmi ma teší. Teší? Ja som Mária. Maria Teresa? To videli? Mária Erdődy z Hlohovca. Hlohovec. No a na to naše stretnutie by sme si mohli aj pripiť, čo na to poviete napríklad taký To drink. Ale mňa by skôr teraz zaujímalo, kde sa vlastne koná ten ples. Ešte aj nové kroky som sa naň naučila. Nice. Ja poznám this. No, я знаю вот такие шаги. To be beautiful cross, Už len nájsť si nejakých tanečníkov a môžeme si otvoriť aj vlastný ples. Už idú. Tanečníci! Táto mi taneč! Please, the place is over! Замешкат! Over? Бал закончился? Как же так? Ведь говорила этому старому плешивому пьянице, чтобы не выбирал так долго себе по руку на голову. Тебя поздравим на бал. А я тут замешкали sme. Ples nemohol skončiť, mal sa začať až o 8. Что? Не понимаю. The ball is not over. Not. Я думала, бал начался. No, ball's not over. Ale dámy, však my sme si prišli zatancovať. Hudba nám hrá, naši manželia síce skončili v krčme, ale keď sa tak pozerá, máme tu množstvo potenciálnych tanečníkov. Podľa mňa by sme si mali precvičiť aspoň tie kroky, aby sme si na plese neurobili hanbu. Mne sa páči na to. Ja mimo slova tu vzadu slova majúce.
dance. Proszę sюда. Prosím, poď. Môžeme začať. Ale mám. A na druhou stranu. Raz, dva. Zatancovali sme si, ale však za chvíľu začína ten ples, mali by sme sa poponáhľať, aby sme stihli to otvorenie. Oh! Where's the music? Hudba ide. Ladies. Dámy, ideme. Ist dnes veška ples. Ist, dámy. Ist triple ples. Ale páni, tuším by ste zdánali pretancovali hádami celú noc, ako som videla. No ale mali by ste podcvičiť niektoré tie vaše kroky, lebo dámom ste skoro pošlapali nežné pršteky. No a čo na to vaše priateľky, alebo nebodaj manželky? No ale nechajme to tak. My sa k plesu pridáme až neskôr, najskôr ešte navštívime ďalších zaujímavých a veselých ľudí. Takže pánstvo, teraz za mnou. Tak toto je pán Giacomo, domáci učiteľ. Takéhoto domáceho učiteľa si sem zavolali majitelia tohto hradu, manželia Pálfiovci. Predstavte si, že aj z ďalekého Talianska. No a keďže je z ďalekého Talianska, tak by ste si určite povedali, že musí byť zárukou kvalitnej výuky. Totiž takíto domáci učitelia sa nosili od dôb starovekého Ríma či Grécka až do povedzme doby modernej. No a takíto učitelia mali na starosti učiť ich žiakov klasickým náukám, ako také lačinčine, gréčtine či matematike. No ale taktiež museli plniť aj požiadavku rodičov, takže napríklad zvládli odučiť aj históriu, spev, hru na rôzne hudobné nástroje, alebo dokonca aj klasickú malbu. Čiže takíto domáci učitelia museli byť všestranní. No ale nie všetci učitelia boli takí všestranní, ako tu na náš pán učiteľ Giacomo. Však sami uvidíte za chvíľočku. No a mohli by sme odčarovať aj túto scénku, ale nejako si už bolí ruka. Tak čo povieš, skúsiš to? No tak vyskúšaj. Zverím ti moju paličku. Ale nejako to nefunguje. Počkej, podržím si ešte raz. Trošku treba asi opraviť. No skús ešte raz. Poriadne. No nesmieš sa asi smiať a musíš poriadne mávnuť rukou. Do toho treba dať silu. No asi nič. Sul mare luccica l'astro d'argento, placide l'onda, prosper il vento. Venite amogile, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. O, cara mia! Eleonora, ja vás tak dlho čakal. Čakal, až urobil do zem díra.
perché by neprišla to Giardino? Giardino. No ako som asi mohla prísť do záhrady, keď ma môj manžel stopuje ako stopársky pes? Giacomo, ja si myslím, že on niečo tuší. Ako by on mohla niečo tušiť? Ja seriózno učiteľ? A vy každý deň príde správy o tom, ako váš syn studiozo? Giacomo! Čo? Áno, ja sem každý deň prídem a idem po správy, ako môj syn študuje. Lenže vždy prídem a nikdy nič nedonesiem. Konečne už musím riesť nejaké normálne správy mužovi. Va bene, správy. A čo by chcela vedieť? Trebárs... Čo je ho latinčina? Latinčina? To my včera cvičili a skloňovali tí verba ako amo, amas, amare. A takisto my skloňovali aj iné slova a takisto čítali klasika ako ten Hannibal. Prešiel cez tí hory, cez tí Alpy. Giacomo! Prestaňte, ja na vás využívam čas. Čo napríklad jeho hra na mandolíny? O mandolína. On moc nadaný po maminka. Vyučili, ako udržať za krk. A takisto on sa bude musieť naučiť, ako udržať takto a nie takto. Stačí. Čo napríklad názvoslovie? Myslím hudobnej teórie. Eleonora, vy už nechala názvoslovie a povedzte mi, kedy s vami bude nejaká praktika. A prstoklad, ten má dobrý? Si prstoklad, ten má moc dobrý. Vy, jeden nemránik, vy všetko zľahčujete. Ako ja ubohám teraz niečo povedať slušne manželovi? Vy povedať váš manžel, že váš syn je kompleto primissimo. Ale vy hlupáči, to už by som sa nemohla chodiť vypytovať. Mamma mia, tak vy povedať váš manžel, že váš syn je kompleto primitivo. Tak povedať váš syn, že váš syn totálne katastrofa. No to už nie je lepšie. Miláček, každopádne už budem musieť ísť, pretože môj manžel ma čaká na lov. A more mio, on už nech sa naloží do ten drevená černá postel. Tak, drahý. Eleonora, a kedy ja vás znova uvidel? No preto zajtra na Maškarnom plese. Ja úplne zabudol. Ako ja vás poznal? No všetci budeme postaviť z ezopových bajov, ako to vymyslel môj manžel a pozor na neho bude lev. Ha! Jamad maska Cornelio, teda zajac. Malý síce on zásek, ale rýchly ako diabolo. A vy čo budete? Koho ja budem naháňať? Tak ja, drahý, ja budem lištička. Lištička? Tak to Ezo bude musieť prepáčiť, pretože zajac bude naháňať lištička a konečne bude sa mi nejaká praktika. Giacomo! Čo? Počujete ma? Čo? Niekto ide? Tak Andiamo, presto! Chudák pán grof Pálky. Ak sa toto rozkríkne, zajtra na Maškarnom plese v tej svojej levej hrive bude všetkým iba tak nasmieť. No alebo ak sa náhodou dozvie sám osobne o milostnej afére Giacoma a jeho manželky Eleonory, no tak si myslím, že Giacomovi potom pri odchode budú všetky dvere pri úzke. No ak sa tak nad tým zamyslím trochu do budúcna, tak asi ďalší nový domáci učiteľ bude veľmi starý a škaredý. No ale viete čo, necháme to radšej tak. Pôjdeme sa my radšej pozrieť ďalej. No a teraz sa nachádzame v dobe, kedy panovala cisárovna Mária Terézia. No a toto budú zaiste jej vojaci. Len si ich dobre prezrite, čím sa asi tak títo mohli zabávať, keď práve nebojovali. No ale keď vám prezradím, že samotná Mária Terézia sa veľmi rada bavila. Veľmi obľubovala vášnivé hry a zo všetkého najradšej mala karty. Teda je jasné, čím sa asi títo dvaja zapodievali. No ale ako sami uvidíte, nezostali iba pri kartách. Pán polný podmaršal von Laudon, kdeže sú tie spomínané kurtizány? Pán polný maršal Daun? Neviem. Ako to, že neviete? Čo to je za odpoveď? A mimochodom, ako ste sa tu vôbec ocitol?
ocitol. Išiel som dedinou, ľudia mi mávali a... Ľudia, že vám mávali? Tak, nechciac musím priznať, že mnohí z nich skôr pestiami. Aj tí ma vlastne prinútili, aby som navštívil tento krásny zámok, ktorý je vo vlastníctve môjho veľmi dobrého priateľa. A keďže teraz i Prusy sú ako si ticho, dovolil som si sem pozvať aj vás. Rusi nie sú nikdy ticho, ale kde sú tie kurtizány? Zem nimi oplýva a my tu sedíme ako dva koly v plote. To sa ozaj máme baviť o vojne? Pán maršál, vojna je mojím živobytím jedinou láskou. Moc ste sa do toho zažral, až plháte. No, dovolte. A keď dovolte, Himmelherr Godlaudon. Tu! Čo to robíte? Sadnite si. Pardon, ja si len ctím subordináciu. Tak potom zožente tie dievčatá, no. Tie kurtizány. Teraz, v noci, to mám ísť do Prešporku. Áno, do Prešporku alebo do Trnavy. A čo sa týka toho nočného prepadnutia, to vám nadmieru vyšlo, to musí uznať každý. Tiež si už pomaličky, alebo aj rýchlo chystajte miesto na prsiach pre veľkokríž rádu Márie Terézie. Tak, nebolo by zlé, ale musím priznať, že tentokrát nám Prusy mimoriadne pomohli. Boli ožratí a mnohí z nich si nestačili natiahnuť ani rajtky. Akože rajtky? Samozrejme, no, keď sme na nich vpadli, v tú noc vám hrali akúsi novú spoločenskú hru. Fľaška tomu hovorí. Prosím. Viete, no, to sa vám zoberie prázdna fľaša od vína, dovolíte, ktorá sa na stole roztočí a na koho ukáže hrdlo, ten musí vložiť fant. Aký fant? Aký fant, no. Viete, vyzlečie si čas svojho odevu a tá hra sa hrá potom dokola a možno ešte niekoľkokrát dokola, až vám všetci zostanú nahí. Fuj, to je nechutné, to je až obscené a toto hrajú vojaci a medzi sebou? Ale kdeže, medzi sebou. Zavolajú si mladé dievčatá, neverili by ste, aj cnostné vydaté paničky sa radi pridajú, lebo víno majú rovnako v obľúbe a taktiež by si pochutnali aj na kaviári, ktorí Prusy uchmatli Rusom. No a o tom, že vojaci sa radi bavia, o tom vieme svoje. O Rusoch ani nehovorte, to by ste ma otrávili. To spojenectvo s nimi nám bol čert dlžný. Ale tá hra, ako ste to hovorili? Fľaška. Pán maršál, fľaška. Fľaška? Keby len prišli tie dámy. A nechceli ste kurtizány? V istom zmysle je každá za dámu. Tak kľudne, môžeme si zahrať aj dámu. Ako vojak ste skvelí, ale ako chlap má Himmelherr, sete sakra. Tak ja neviem, no. O vojne sa rozprávam, nechcete, tak ako vás môžem zabaviť? Tak si poďme dať partičku kariet. Karty nie. Karty sú čertové obrázky, brána do pekla. A vy si, podmaršal, myslíte, že jej veličenstvo cisárovna pôjde do pekla? O jej veličenstve by som si to nemyslel ani vo sne. No vidíte. A ako kartami vládne? Skutočne? Tak to si píšte. Čo to hľadáte? Na papier. Na čo? Povedali ste, aby som si písal a nemám ani pero. Ale prekvapujem. Prosím? Ale nič by som nedovedal.
Hovorili ste o jej výsosti cisárovnej Márii Teréze. Áno, možno sa k vám aj donieslo, že jej manžel, František Lotrinský, má mimo manželské žena. On má milenca. Milenku. A momentálne je to Mária Jozefína von Trautzonová. No, to je kosť. Raz som ju videl. Aspoň niečo vo vás je, vy jeden podmaršál. Prosím, dosť bolo erotiky. A ako to vlastne súvisí s tými kartami? Tá dáma, ako ste to nazvali, Máriu Jozefínu von Trautzonovú, tak tá si nášho cisár pána pekne žmýka. Nerozumiem. Proste ho stojí kopu peňazí. Jach tak. A cisárovna? Jeho eskapády súdiac stále v očakávaní toleruje, ale mešec, aj keď cisársky, nie je nikdy bez dna. A to, ako sa zdajú, trápi zo všetkého najväčšmi. Chápem, však čo ju stojí len taká naša vojna? Nie len, ale predovšetkým. Spomeňte si len, ako sme my dvaja na tom zbohatli. Ale to už zachádzame mimo tému. Prednedávnom milej cisárovnej pretiekol pohár trpezlivosti a pozvala Máriu Jozefínu na čaj o 5:00. Neuveriteľné. Sokyňu v láske k sebe domov za jedenstvo na čaj o 5:00. Presne tak. Pri čaji o 5:00 sa na dvore totiž hrajú taroky. A cisárovna tam je. Máriu Jozefínu obohrala úplne o všetko. On sa ju donútila stiahnuť briliantový prsteň po mamičke. A to vám teda Trautzonovci museli prsteň namydliť. Takže bola potom určite parádne namydlená, že? Ale vážne. Musím vám povedať, pán maršál, že tá naša cisárovna je žena, čo všetko ona stíha. Vyzerá to tak, že sa na tie čertové obrázky predsa len dá. Neskúsime dnes niečo? Sme ale len sami dvaja. Ibaže my sme si to rozdali v lízanom Mariáši. Ja nič lízať nebudem. To radšej poruším subordináciu. Podmaršal, s vami o karbaníctve nedá ani reči. Ale viete čo? Čak sme už v nálade, dámy nikde. Keby sme si aspoň zaspievali. No, môžeme, ale ja poznám iba to o mne. Nechcite ma zase rozčúliť. Všetko sa neustále točí len okolo vás. Viete čo? Čert to vezmi. Generál Laudon išiel cez dedinu. Generál Laudon išiel cez ňu. Generál Laudon išiel cez dedinu. Stačí, poďme ďalej. Nachádzame sa teraz v období, kedy na tróne sedel v našej krajine Ludovít II. Jagellovský. Práve tu prítomná dáma Mária Habsburská bola jeho manželkou. No a tá v roku 1522 od svojho manžela ako kráľovský dar dostala práve hrad Červený kameň. O rok neskôr sa ho rozhodla zveriť do rúk šlachtica Alexeja Turzu. No a aby preberanie majetku prebehlo podľa notárskeho poriadku, tak si na pomoc zavolala svojho bratranca Jána III. Portugalského. Ten mal totižto dohliadať na to, aby všetko prebehlo podľa zmluvných požiadaviek. Tak to aspoň písala vo svojom liste. No ale bolo tomu naozaj tak? Tak teraz sa presvedčte sám. Tak, milá Mária, na všetky náležitosti som dohliadol, zmluvu som starostlivo s notármi preskúmal, všetko je právne v poriadku. Tým sa moja práca končí, myslím, že budete obaja spokojní, tak ako grof Alexej Turzo, tak aj ty. Tvoja práca sa síce končí, ale dúfam, že tvoja milá návšteva snad ešte nie. Ako si užil dnešnú polevačku? Dúfam, že sa ti páčila, že sa o teba moji najlepší muži postarali. Však sa aj postarali. Tvoj vrchný polovník so mnou zaobchádzal ako s vlastným. Preto som si ho tiež dovolil prepáč, že bez tvojho súhlasu pozvať k tomuto stolu. Nemám námietky.
Veď ako by som len mohla, si predsa hostom sa plniť každé želanie. A som rada, že sa zdržal ešte o tento jeden deň. Je toho toľko, čo by som sa ťa chcela opýtať. Jakub, nalej nám všetkým vínom. Pane, bolo mi cťou a potešením robiť ti spoločnosť. Si v skutku vynikajúci strelec. Ďakujem za poklonu. Ale to predsa uhorskí páni vždy boli. A navyše ešte aj odvážni na bojsku. Teda, tak som to aspoň počula. Je to tak, keď som v Lani sprevádzal kráľa Ľudovíta na jeho priateľskej návšteve u francúzskeho kráľa, tak na našu počesť usporiadali veľkolepý turnaj. Pre víťaza bol prichystaný zlatý prsten s obrovským smaragdom. A kto si myslíte, čo ho vyhral? Kto? Niekto z našich pánov? Snáď samotný kráľ? Ale kdeže kráľ? Ten sa turnaja ani nezúčastnil. Ten bol na modlitbách v kráľovskej kaplnke. Ale tak medzi nami, on si tých zábal za mladého už viac než dosť. Ešte predtým, než sa stal kráľom, naše toho málo to nie. A ten prsten? Á, ten prsten, takmer by som ho bol zahovoril. Tak ten vyhral môj brat. Ten musel byť ale pyšný, že? Toľká to časť pre celú družinu. Však sme pyšní už len preto, že si náš milý kráľ vybral hneď dvoch nových šľachticov do svojej družiny. Takže ty si bol s kráľom vo Francúzsku. Nebudem predstierať, že o tom neviem. Hovoril mi tu predsa náš notár. No a to je vlastne dôvod, prečo som ťa tu zdržala. Chcem, aby si mi všetko dopodobne porozprával. Vieš, my sme tu v Uhorsku mimo diania a potom sme tu spolu s Jakubom trošku mimo a o tom svete nič nevieme. Tak to musím ide napraviť. Kde mám začať? No, som predsa žena, takže to hovorí úplne o všetkom. O turnaji sme čo to už počuli, takže niečo pre mňa. Aké sú francúzsky? Sú krajšie než u nás. Ale kdeže, to ani náhodou. Ale za to vedia sa lepšie nosiť. Tak ako také pávice. Obliekajú sa do hodvábu, brokátu, vlasy si zdobia perím a perlami, ba dokonca si tváre malujú. Nehovor, a čím? Farbami nosia ich arabskí kupci. Väčšinou prídu až do kráľovského paláca a dokonca aj samotná kráľovna od nich nakupuje. A aký je francúzsky dvor? Tam je toľko ľudí, bohatstva, zlata. Kráľ je rozmarný, rovnako ako kráľovná. Radi sa obklopujú cudzincami a tiež veľmi pozoruhodnými ľuďmi. Každý deň sa tam tancuje, hraje hudba, všade plno kúzelníkov, hotačí ohňa. Veruj, my sme sa tam natancovali. Teda až na kráľa, ten bol na modlitbách, ako som už spomínal. No a čo robí taká kráľovná, keď si práve nemaluje tvár alebo netancuje? Určite sa nevenuje nejakej práce, by oveľa niečo príjemnejšie. A počúva verše. Má okolo seba hrdu básnikov, ktorí len skladajú hody na jej krásu. Však táto aj potrebuje. A boli ste aj v meste? Medzi obyčajnými ľuďmi? Jakub, to je čo za otázku? Prečo by kráľovská družina chodila do mesta, keď môže byť predsa v paláci? To sa mýliš, milá Mária. To vieš, že sme po zotmení išli do mesta. Človek musí spoznať všetko. No a teda, čo sa dialo? Nechápem. Človek musí spoznať všetko. Čo si to povedal? Aha, prepáč, vieš, moje uško trošku nedoslýcha. Takže, prosím ťa, rozprávaj a nič nevynechaj. Ani jeden jediný detail. Dobre, dobre. Tak teda, vydali sme sa v nešťanskom prestrojení do blízkeho paláca pod hradom. Pilo sa víno, hrali sa karty, víno teklo potokom, no pritom sa zjavil nejaký Angličan, všetci sa pobili ako psi. Pozrime sa, Francúzi, oni sa tiež bijú. No, my sme utíkli cez dom s prasatami. Tak sme zapáchali, že nás náš sprievodca radšej zaviedol do miestnych kúpeľov. A tam už odstrojení, teda v Adamovom ruchu, sme zistili, že síce ich ženy majú v rukách voňavé jedlá, ale tie naše, tie majú šikovnejšie ruky, oveľa šikovnejšie. No toto sú mi veci. A čo na to kráľ? Zistil to? Nie, on bol... No a v modlitbách, to už vieme, ale vedel, čo sa stalo? Ja myslím, že vedel. Len on nechcel, aby sme my vedeli, že on to vie. On je skrátka múdry. Tak to je predsa jasné. Inak by mi nebol prečo som dala tento prekrásny hrad. Moja reč, teraz ma napadlo. Čo by som vám ešte taký porozprával? No bohužiaľ, my už tento zaujímavý rozhovor nebudeme ďalej počúvať, pretože sa musíme presunúť ďalej. Takže pánstvo, ráčte za mnou teraz. No ľudia, vy čo tu robíte? Čo ste prišli na divadlo? No ale to už ste prišli neskoro, to už sa skončilo.
Herci aj pánstvo sa už rozešli do všetkých svetových strán. Ja to dneska hrali Rómea a Júliu. To bolo také pekné. Ale zároveň aj smutné. No ale ako hovorím, všetko ste zmeškali. Jediné, že by som vám to zahrala ako ja s mojím Jankom. Jano, kde si? Poď sem. Čo je toto? Tak ja, že idem pokračovať ťažkej práci, upratovať musíme. Divadlo nás skončilo. Ale vy to neskoro. Co na mňa kúkáte? Julia už je mŕtva. Rómeo leží henta zapichnutý za plentu. A kto vás sem vlastne pustil? To ja. Ale toto pánstvo si neprišlo pozrieť Shakespearea. Oni prišli, z trochu inej doby. Povedzme, že z tej, čo ešte len príde. No aj tam na poli nám rastú klobásky a potoku teče pivo, že? Jano, čo robíš? Ešte čo mi povíš? Poď sem. Poď sa kúknuť. No kúkni sa na nich. Nejsi nič divné? Tak sa usmievajú sa tak trošku, čo ja. Ale poď sem a kúkni sa na nich. No ale porádne sa na noho kúkni. Rada práva, čo? Tak akorát, tak nemala si dosť peniazy na porádne šaty. Vidíš, zimno sú oblečení. Možno na tým aj voľačo pravda. Bude, čo hovorí túto táto slečinka. Slečna, poďte sem, že som taká smelá. No, prečo ste sem týchto ľudí privedla? Ale veď oni sa prišli pozrieť na náš hrad. Chceli vidieť, ako sme žili v našich časoch. V akých našich časoch? Jedni časy sú len, ne? Vy ste došli na tí dávne časy sa pozrieť, no tak... Víte čo? To sú niečo, jak ten náš hradný pán. Pán Grof Palfi. Ten tiež furt niečo študíruje v tých svojich knihách o tej histórii, potom to tu celé prerába, aby to sedzelo podľa toho. No a čo smejete, to nie je len tak, to treba postavať, potom to zase prerobiť, a potom to ešte prerobiť. Ťažká robota, to nie je len tak, ne? No, ale on si nám vypráva všelijaké tie jeho báchrobky, už to vieme aj naspamäť celkom, o voľakej kráľovnej Márie, ktorá zverila tento hrad tému grófovi Turzovi, že to bola taká zvedavá ženská, najviac ju zaujímalo, či sú na svete nechce aj krajšie ženské, ako u nás tu v týchto malokarpatských končinách. No ma včera vyprával o nejakým generálovi Laudovi, kedy som dešiel aj so svojím kamarádem, no a celú noc prehrali karty. Celú noc prehrali karty, čo čekali na tí svoje dámy, ktoré im nakoniec aj tak nedošli. Alebo o tej Mikulášovi Palfimu a tej jeho žene Eleonore, čo mali takého nemtavého syna. Že mu museli aj doučovateľa zehnať až z dalekej cudziny. No ale ten doučoval najmä tú Eleonoru. Ale úplne, čo mu šebuchej manželskej nebere. No a na minule vyprával, jak si vlastnú sestru Rudolf Palfi chcel spenažiť. No on ju chcel predať, alebo teda vydať bohatému grófovi Tínskému a ona, že ne. A potom, keď je ponúkol 20 konov, tak už nesúhlasila. Ale ešte, že to ten Rudolf spravil, no alebo ja veru nevím, kde by sme dneska boli. A o tej Mikulášovi Palfi, ten prvé majiteľovi tohto hradu, čo si pozval aj tých dvoch svojich kamarádov až z toho vojska voľajakého tureckého, ale jak sa včú volali, ja neviem si spomenúť. Ja teraz presne poviem. František Nádaždi a Arnold Schwarzenegger. Jano, ty si to zase celé domotal. Toho prvého síce trafil, nevím jakým zázrakom, ale ten druhý to bol Adolf Schwarzenberg. No to sa ako nepodobá, ne? Je ale chudák, maličký, jeho tuším aj čekala voľaká verejná poprava, tak sa mu to aj snívalo. Toto všetko nám náš pán Grof vypráva. Keď to vypráva, čo nás to normálne skúša, sa cítime v škole. Ja by sme tupé služebníctvo nemali, a neviem, čo to znamená.
No a ešte tí ich tanečky, keď nás učí, no to si viete predstaviť. No ale to je náhodu velice len dobre, lebo to je dobre na postavu. Tak, sa mi velice ľúbi. A dokonca to učí aj tie naše kuchárky a kuchtičky, voľaké staré recepty musia kúkať a potom to chcú, aby ich vyvárali, alebo čo ja vím čo. No a oni na to len kúkajú, nevedia si s tým rady, očíska na to vyplišťajú, no jak vy presne takisto. Tak malo, čo nehajú. Veru, záleží im na nás, toto aj na mne a Magde, však celý čas hovorí pán Grof, že aby sme neboli jak tí božie hovátka. Preto aj sem do tejto místnosti musíme chodiť túto cez škárku sa na divadlo kúkať. No sa nesmejete, no kedy ste boli v divadle, no kedy ste boli v divadle? No, to je ťažká robota. A dneska sme boli na ten Rómeovi a Júlie. To bolo také dojemné. A ten Rómeo... Ale tá Júlia vám poviem. To nebolo len tak, veru. Jano, čo to tu vyprávaš? Čo by som vyprával? No, jak vám to povedať, ľudia naši, tak ako nehodzíte sa nám tu moc. Upratovať musíme, robiť ťažko musíme, no a hen tam, jak vy sedíte, tu je najviac bordelu. Kúkajte si tu, milostné listočky píšu, že milostivá pani Grófka, vysoko obdivujem vaše veľké Jano, ty si taký sprostý. Sty? Dobre. Samozrejme. No, toto už nie. Naozaj musíme si ísť po robote. Ja pôjdem asi po metlu, aby si vedela a ty si tu upratuj. No dovol, ale ja sem tuším dneska niečo mala ešte urobiť. Jako čo to bolo? Nevíš mi povedať? Ježišmária, však ja som mala upratať tú hostovskú izbu. No vy mi to tu pekne upracte a ja pôjdem. A na budúce, keď budete chcieť vidieť divadlo, či čo, musíte dojsť čo? No povedz mi ty moja, alebo ty. No čo? No skôr musíte dojsť, ľudé. Dovidzená. Vážení návštevníci, divadlo sme síce nestihli, ale myslím si, že ste dnes dosť slušne videli, ako sme v minulých dobách žili, ako sme sa zabávali, ako sme teda krátili tú svoju voľnú chvíľu. No a keď pani Noc prikryla okolitý kraj svojim zamatovým kabátom s tisíckami hviezd, tento hrad ožíval, žil svojim vlastným životom a hovoril o časoch dávno zabudnutých. Na chodbách sa ozývali nielen vojenské čižmy, ale aj dámske podpätky, z komnát sa ozývali tóny hudby, no a z kuchyny zase veselý štebot kuchárok. Takže ja dúfam, že sa vám tu páčilo dnes a chcem vám ešte zaželať šťastnú cestu domov. Dúfam, že sa uvidíme opäť na nejakej inej ceste do minulosti. Takže dovidenia, ďakujem.